Takže čakte moje meno je Kecu Bena a vítam vás do tohoto dielu alebo časti. A je tu so mnou aj Filip. Ahojte. Zase mávam. Jak debil. OK. Sme na Futurecrafte. Aha, tam je Slime World. What the... Čo to je? Jaké? Nie je to magické. OK, no. No, OK. Takže zabijeme kravičku. Kravička. Dáme jej také meno. Dáme jej kravička. Sračička, kravička. Nie, to je blbé meno. Elma. Kravička. Elma zdechla. Nie. Elma? Tak dobre, Elma. Toto bude Elma. Toto je Elma. A prečo Ahoj. zabíjaš, že to je Elma? Tak je to Elma, tak Elma. Ale však nechaj Elmu žiť. Kámo, však to je to ten, vieš, bajem taký, kde to máš Ne, neviem. Clay World. Bo ty si tam debilinu napísal do Sidu, takže neviem nič. Hej, to je Clay World. Ježiš, a to ti je na hovno. Aha, tam je hovno. To ti je na hovno. Aha, tam je hovno. Ježiš, teraz sa... Fuj, to čo je? Hovno. To není hovno. Je to hovno. Jak sa to volá? Sa to volá... Že hovno water? Nie, to je... Jak sa to volá? Lajno. Lajno? A teraz zomieram, lebo som Lajno otravený. Lajno water? Si dáme toto, jak sa volá? Cheaty? Však už nezabíjaš. Nedáme si cheaty, dáme si checkpoint, Však že už to máme nezabíjaš. Clay World. Dobre. No, dobrý. Však to máš na mape, ty idiot. Nie, to tu asi dáš. Waypoints. New waypoint. Clay World. Clay World. Daj, že clay sheet. Mohol dať. Clay sheet? Mhm. Akože, Však lebo tam je hovno. ale Biologicky. logicky, Je tam hovno? No si to, že clay sheet. To čo sú za retardované stromy. kámo. Tak dlho nehral Minecraft. Však toto na Minecrafte není. Toto je Futurecraft, kámo. Dobre. To čo sa stalo? WTF. To si spravil? Hej, Jasné. hej. Ty si stlačil, že sleep? Nespí počítať, to fakt? Však daj cheaty. Nebudem používať cheaty. Ešte bude aký fail, keď ma to nebude počuť. Môže sa také dačo stať. Asi tak. Budem hovoriť hlasnejšie. Nehovor Ježiš, ty hlasnejšie. sa zase otrávil ty retard. Ja neviem, z čoho sa otravím. Však to bol tento. Iron. Clay Iron. To Ja, nie, však tak to vyzeralo. to není Clay Iron. To je iba Iron? A nie. To asi keď to je Futurecraft, tak to musí byť niečo futuristické. Možno to je, že Mitsubishi Iron, hej, jasné. Iron. Možno, že sa z toho robí auta. Dá sa to spraviť auto? Nie ešte. A čo tu vieš také robiť? Nové. Nič. Čo Stroje. tu vieš robiť v Minecrafte? To je toto, čo si vieš spraviť vlastnú elektráreň. Hej, a také vecičky. Však to bolo aj v tomto. Tekit. Alebo dačo také. Tekite? Iba škoda, že Tekit nehráme. Dobre. To je jedno. Ale Tekit bol tiež divný. Ale keď dáte like, tak môžeme hrať aj Tekit. Tekit bol divný. Aj Hexit je divný. Podľa teba všetko zle. Není. A ty retard. Kto? Ty. Aha, ja! Tak to asi. Je Asi tu ty. niekto iný? Hej, mám hlinu. Vidíš ty niekoho? Mám hlinu. Ty retard, na čo ti hlina? Hlinu už nemám. Keď mi hovorí, že som retard. Aha, tam ideme na Slime Tam World. dobré. Á, čučoriedky. Čučoriedky. Počkaj, čo to je? Čučorietka. Beribáš. Beribáš. Beri, čo je beri? Beri. Beri. Je malina. Nie, to je čučorietka. Podľa mňa čučoriedka to není. Podľa mňa to bude ananás. Vážne? Áno. Nejaká divná odroda. Tak to vyzerá. Čo? To si nemôžeme dať. Prečo? Lebo, Ja to iba ti ukazuje, jak toto. jak to vyzerá pekne. Ale nie, jak si to spraviť. Tam je tento. Jak Čo? sa volá? Levitujúci blok. Aha, nie. Je to súťaž. Ha? Aké logické. Nie, nevieš si to zobrať. Prečo si spravil kraftiaci stolík a nie kraftiacu telku? Som drevo. Ty vieš spraviť drevené brne, nie? Hej. Som drevo. Čakaj. Choď vonku.
Takže Filip konečne odišiel. Tak. Peribáš! Dáme to? Dali sme to. Tak. Á! Predýcham to. Filip sa vrátil. Čo ti povedal? Nič. Však ty pozrieš video. Určite. Nepozerám tvoj kanál. Jaj. Fuj, to je jaká dzivá výrivka. To nie je výrivka. Je to výrivka. Skoč do nej. Nie, nezabij ma. Sprav si tam výrivkovú party. Pozvi tam nejakých týchto. Aj to si daj waypoint. A na čo ti waypoint? Však slime word On nájdeš. nejaký dzivý. A On teda, ťa sundáva, kámo. On ťa skoro sundal. pozeraj teraz. Čo to bolo? To je- Čo? Na tom sa dá skákať. Aha. Ono normálne nevie skúkať. Ale akože to samo skáče, pozeraj, počkaj. Kde je? To iba viacej není? Dobre, pozeraj. Mhm. Idem, Mhm. skočím a teraz Aha. To je divé. To si zober. No však si asi, Spravíme si taký dzivý dom. že budeme do ňoho skákať. No, budeme mať skákaciu izbu. OK. A nestopneš to? Prečo? A jak potom budeme stavať, aby to bolo kratšie? No, tu riti. To... Nejaký retard slime. On ma chce zabiť. No vážne? Nečakaný. Úplne nikto ťa nechce zabiť iný. Iba on. Choď preč, daj mi vieš, pokoj, choď on je preč. Prečo ho biješ beruškami, teda malinami, alebo čo to sú? Tak more, s tým toho budem piť. Malinkami, malinky. No už malý mi nič neurobil, bo malý je slabý. Nie, Počuješ? Nie, teraz také, že... Ty čo robíš? Ty žereš tieto. Maliny. No, ty debil, prečo si to spravil? A on skade sa to zobral. Ešte tak rýchlo razmažujú. A potom tam... Kámo. On ti dal také guľky biele. Teda zelené. Vážne? A to si vieš posadiť doma, ten No strom. však hej, však si ho aj posadím, ne? Vykop celé. Nie, Dodí ti ďalší slime. toto si iba vykopem ešte. Vykop to celé. Prosím, ja chcem mať živý dom. Ale však budeme mať zjedom, však to ja si teraz viem robiť, keď budem mať sadzeničku na ten strom. Aha, dobré. Ale neskoč dole. Nie, Prečo ešte nie? Ešte nie. Ty retard. Hú, Ja som to tam bolo ešte dobre. chcel zostať. Hej? Čo si tak sa tam chcel vyspinkať? Si mal zobrať viac tých takých, tam tých skakacích týchto debilín. Tak to sa dá zjesť. Jasné. Kámo, to ti pridáva jedlo. No a? Však to je želatina. Si to až teraz pochopil? Aha. Ja som si to prečítal. Ja som dobrý. Ja som cheater. Potrebujem jedlo. Škoda, že ma nevidia. By som ich tam mali. Chceš, aby ťa videli? Nie. Ale by som ich tam mával. Ahojte ľudia. Dobre, ideme do takého Taký iného. debil, čo ťa pozerá, čo ťa vôbec ani nepozná. Si o mne myslíš, že som retard. Nie. Čo ťa pozerá, takže fakt, že je posadnutý tebou. Berušky. Teda vlastne tieto. Ja nemám takých veľkých fandov. Nemáš? Forever Máš alone. lajkov. Koľko máš odoberateľov? 24. To je dosť. Polovica striedy. A druhá polovica rodina. Nie, rodina ma neodoberá. Nie. Iba bratranci. Tebe nedala otec odber. Matko ti nedala odber. Musíš mať zlé detstvo. Forever alone, jak sa vraví. Jak si majú, To je taká tak si fotka, že dajú. forever, najväčší lever forever alone. Keď aj tvoje telové mlieko plače, že sa ťa musí dotýkať. Už vychádza mesiac. Počuješ ty tam v čiernom?
To robí tvoje telové mlieko. Ktorý v čiernom? To tam takto musí byť v čiernom, logicky. Kde? Kde? Za obrazovkou. Neviem, prečo. Taký tajný agent? Hej, čo si o mne myslíš, že som? Divý. Áno. Hovno vidím. A ja to isté. Kámo, 3 ovce. Presne na posteľ. Logicky, že? Logicky, že treba viac. Nie, ale to by sme sa mohli ubydliť. Dobre. Budeme bývať. Kámo, poď túto ovcu To chcem. je aká silná. Inhaler. Máš inhaler. To je aké dzivé. To vieš dýchať pod vodou. Hovno. Či nie? To je... Kde je zmizla druhá ovca? Tak je čierna asi, že sa skamuflovala. Aha, tu je. Ty si myslíš, že si špionka? Počka, tá ovca, hej. Ty si myslíš, že si špionka. Ty kovo si to musí sem skloňovať tieto. Čo ti to dáva ten inhalátor? Aha, tu máme strom. Skúsiš pod vodu. Inhalátor, však to je iba čiapka. Jasné. Aha, tuto je. Inhalátor je čiapka, prečo? Čo je inhalátor? Prečo tam máš inhalátor? Prečo je to len Pozri si to na Facebooku, alebo kde chceš. Je mi to jedno. Dálej mi kolu. Však to máš ešte. Ale to je moja, táto. Nevadí. No, dobre, kamo. Poďme si spraviť domček. Zatiaľ iba taký malý. Taký. Dobre, zniečko. Kámo, to je aká hora. Ako Aha, tak nevyzerá už ako prostredník. Už nevyzerá ako Ty prostredník. vole, ale to je aké sklamanie. Som myslel, že bude A vyzerať ako počkaj, ten prostredník. normálny iron? To je klej. Iba ho vypečíš a dostaneš 2 váce. Čo? Čo dostaneš? To keď urobíš ty taký jeden stroj, čo som si urobil s bratrancom, No. tak keď to vypečíš, Spravíme dostaneš aj teraz, gravel No. a dostaneš aj ten A to iron. spravím aj teraz, ne? Možno. A tu si vieš spraviť aj také, že ti doluje samo? Hej, No, tak to poznám. Konečne viem, o čo ide. že A to bolo poprvý, v tej kite, to je iné. že poprvýkrát v živote už viem, o čo ide. Prečo robíš paličky? Lebo si javím sekeru a idem narúbať drevo. Prečo? Prečo sekeru? Prečo nie krompáč? Prečo každý začína sekerou? Krompáč je lepší. Krompáč vieš kopať. Pozdravujem. kamene. Kámo! Osel! Osel? Kde máš? Však na mapke osel, aj villager, tam je village. Jo! Ale, jak blízko. Kam, ale zober tú posteľ, ty retard. Kámo, kúkaj, ako vyzerá. Oni tam majú osela. Aj, Do riti, on má na riti tohto. Takého pajka, čo sa na mňa divne usmieval. máme trail, dačo. Trail dačo, hej. To vyzerá Aká divo. to ako ciba vyzerá? No, Amo trail, dačo. skoď vytreliť. Ono za chvíľu začne horeť, to je iba Pocket Edition. Aha, aká láva pekná. Však zobrať iron No však idem. a vypiesť si. Čo tam ide? Iron helmet, na čo som si robil tú drevenú? A kamo, môžeme mať... Však zober tú iron helmu. Však mám Iron helmu. Nemám Iron helmu. Tak lebo si Ty, ju prečo mi nezobral? nejde myška? No už mi Poď ide. si zobrať novú. Tu na vedľa je hneď iná myška, ale... A ináč vieš o tom, že máš na hovno tú helmu, lebo nakoniec máš aj tak toto. Hej. Na sebe tú masku. Chod si osedlať tohto. No však Osla. osla. No, Kamo, to čo je? to je také meso. Aha. Nie, toto si myslel. On má na hlave toto, čo... Vystrašil si ma. Som sa Ja som zľakol. myslel, že taký tento... Ale počkaj, čo predáva? Ujo z konca. Emerald za 4 chleby, počkaj, kde Čo si? si retard? Však jasne, že to nekúpiš. Ja to nekúpim. Ale má divučiak. Hej, počkaj, Daj chceš si do mňa daj mi začať? hit. Chceš si do mňa? No. Daj mu hit. Zase ti lagla táto Hej, myška. Zobral si tú čiapku? Zobral si tú čiapku? Hej, však ju mám. Tu na je. No. Ender chest. Ty máš len tú čestku na hlave. Vážne? Nehovor. Si aký čávo. Ješ, to iba čávovia nosia Skoč tam, skoč tam. Čo predávaš? Ty si normálny? 6 šípov? Oni sú aký drahí. Ale toto akože dobré, lebo chain helmet sa nedajú ataku robiť. Zabudované. Nemáš vždycky sklo. Tak, zachránil som Nie vás. každý má sklo. Oh! Yes, kamo. Pistón. To Aha. zober, všetko to zober. Toto za Goldberry, ne. Nechcem pattern chest. Však to máš jednu pattern chestku, okej.
Však to vyrúba a mu to predaj. To čo sa stalo? Ježiš, to počítaj zlaguje. Kamo, vyrúbaj to celé. Ja to chcem mať doma. Dobre, však doma to budeš mať. A počkaj, vypoďni si to. Však tu budeme bývať. Ja, Aha, oseľ. Osedľaj si. On malý. Ja som si prdol. On je malý. Ty si prdol. Nie, čo si. Ihu. On ťa šuká. Poviem ťa znásilňuje. Si aký debil, prečo ho udieráš? Zober No. to sedlo, ty idiot. Nie, však to Zober sedlo. Ale však to nechápe, že najprv sa do mňa musí zaľúbiť. Ale však... si debil. Zaľúb sa do Však mňa. daj mu dačo jesť. Poď, Sprav mu chleba. Poď. A to musí ísť také srdiečka z neho. No však preto mu daj chleba. Čože? Alebo daj mu seno. Seno, keby si mal. Riti, mi to seno? vadí. Nemáš Nie. seno? Škoda. Čo je Poď. dismount? Ja viem, však prestaň. Čo je dismount? No mám ho, konečne ho mám. Dobrý. Teraz si daj sedlo. No. Ježiš, ako mám tam. Iha, koníček. Ja, to je vlastne osel. A to je aké dzivé mať osla, aj keď hovno vidíš. Prečo ideš tam? Tu bývam, nie? Aha. Jaké dobré bývanie. On ti bude stále tu stať, ne? A potom si sprav si taký domček s farmou. No dobre. A budeš tam mať aj psíka. Chlapče, prečo mi vážne? Počkaj, skontrolujem myšku. V kúpeľni bola nejaká. Zatiaľ vám pustím pesničku. V kúpeľni bola jedna myška. Však to je tá. Nie, to nie je ona. Aha, bola, je to ona. Čo je s tou myškou? Však ju polož, ty retarde. Nie, nejde. Nejde? Ty použij inú, použij toto. To iba... Prečo to nejde? No ide. No vidíš. Tak, sme späť. Ja tu hrajem na tomto. Tak aj tak vidíš. Kam zmizol? Fuj, ja som sa zľakol. A to si ho nevieš tak spraviť, že neodchádzaj. Hej, kámo, neodchádzaj. Daj mu dačo žrať, daj mu jablko. Jablka majú radi. Ale nie, však... Ježiš, ty si debil. Ja ho musím zabudovať, prečo ja. trtáš? Áno, drevo mu tam daj okolo. Čiže fakt logicky. Počkaj, tu stoj. Však to vie preskočiť, ty idiot. Ale čak ho zabudem na 2 bloky. Aha, tak to je logické. A ja si myslím. A jednu mu nechaj. A ja by to z neho... Nie! Nie, nechoď. Však ho tam drgni. Však drgám. No, ty debil, ty si ho dal von. Dovnútra choď. Ináč dostaneš zaracha. No však už má, ale nevadí. To ti nepomôže. Pozri, tu si to skoro nedal. A potom ho aj krm. Na čo? Čak ti zdechne. Nezomrie. Nie? Nie. Nevie zomrieť? Nevie. Som Kým mu nedovolíš? Nie, som ho nenaučil ešte. A fakt nevie zomrieť? Nie, nevie. Iba vie schudnúť. Fakt? Ani nie. Už sa chce poriadne najesť, takže idem, viete, vieš, čo idem teraz urobiť? No. Však zjedz to jablko, čo máš. Ja mám jablka. A ja som ti hovoril, že ho máš mu dať. Ty máš toľko málo. Ja si idem na vecko. Čo tam ideš robiť? Idem si vyhoniť. Niečo nejde. To by som nemal hovoriť do kamery. Škríma. Nie. Keby ste ma videli, ja vám teraz kývem. Ahojte, na chvíľku. Jej, ty si zlatý, nebudeš bezo mňa točiť? Nie, budem točiť, iba som sa pozeral, koľko točím. Aha. Ok, máme kameň. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok. Meč si urobím rád. Tralala.
Vajíčko mám rád na omel, na palvíčke. Mars. Kde je mesiac? Tu je mesiac. Tam na boku, keď troška vidíte. Tak. Nie, zase je tu. Dúfam, že si ma neohováral. Nie, však si pozrieš video. A uvidíš. Nechcem pozerať to video. No však si ho nepozeraj potom. Ináč, ešte raz vám poviem. Ja som bol v jednom videu. GTA. Áno, v GTAčku. Ja som bol ten Ujo s kamionom. Čo A má? som ho sundával tu na Kuba. Kravička? Ja nie, som prezradil tvoje ozajstné meno. Nie. A nevedia moje Teraz meno. viete, že je Batman. Nie. Ja som Batman, áno. Nezabíjate ho. Hlavne Joker. Joker, neposlúchaj ich. Chudák, krava. Keby bol taký skin, že Joker. Ja si môžem dať hociaký skin. Aj Hej. Jokera. Daj si. Let's go. Let's go, Tá Slovensko. hora je divá. Šiel by som ju. Omrknúť. Áno. Určite som myslela. Taká divá mapa. Taká sexy. To je Bedrock? Nie je to Bedrock. Som si mohol zobrať osla teraz. Hej, kde je ináč? Doma. Tam sú blueberries. Si si označil vôbec dom? Nie. Tam boli blueberries. Tam boli berries, aj tam sú berries naľavo. Dobre. A Kámo! Čo? Ježiš, to čo je za ovcu? To nie je ovca. Dobre, neviem. Toto chcem vidieť. Skade máš ten meč? Grumpy. Ježiš, to čo je? Grumpy, nie? Daj si dole tú príľbu. Tak, okej. Grumpy, done. A dáme si priči. Príľbu? To tak lepšie vyzerá. A teraz sa pozri, jak vyzeráš. Kámo, to ako dobre vyzerá. Dobre, Ty tak. máš sluchatka? To sú tie zázračné gulky. Zase hovno vidím. Tá krava, teda ten... Pozri, koľko týchto tu je demov. Cheesehead. A ti tam spadlo do... No však to nevadí. Solar helmet. Obama. Ten ti ukáže. A to je nejaká fínska vlajka. Norska. Aha, sorry. Som myslel, že Norway Hanget. A v hlave máš vlajku, kamo. Vieš, jak to vyzerá? Jak retardovanie? Nemám v hlave vlajku. Máš. No teraz nie. Ale keby si mal. To by to bolo. Kámo, ja sa potrebujem dostať domov hlavne. Ježiš, ty si retard, ty si Tam je spadol village? takde. Aha, vážne. Nie, daj mi pokoj. Sliepka. Ja som nechcel. Daj si cheesehead, že jak to vyzerá. Najprv idem nájsť domov. A kde je village? To je village. A tam je lava. Takže zase som tam spadol. Ty si retard. Láva. Dorečí creeper. Pozri tu. Tu máš nejaké frilby. Tu na. Vidíš to? Dobre, mňa príľby teraz nezaujímajú. Ja chcem ísť domov. X. Tam. Dobre. Ideš zle. Dobre, idem. X. Tam. Nie, ideš zle. Dobre, idem. Ale tam je village. Ja idem domov. Domov mám tu na. A vidíš, tam je village. Tu je village a tu mám dom. Jak blízko domov asi bol. Kamo Dobre. zombik. Jasné. Poď. Kamaň. Come on. I am like a no. Huspenina. Vieš dobre, že ten osol tam možno zdechol za ten čas. Choď sa Nie. skontrolovať. Osol je živý podľa mňa. Stavíme sa? Áno. Dobre. Máš čas. Ale si sa Čo zľakol. keď ti splodí dieťa? Nesplodil, bo som mu to ešte To je nepovolil. sám, ne? Chudáčik. Nie, ale som mu to ani Ty nepovolil máš ešte. 4 fedre. Sprav si ďaču fedre. Ty si ma inoval? Zatiaľ, čo som tu nebol? Nie. Nie, vôbec. Ty vidíš to čo? Hej. A ja.
No, neviem, koľko. Teda, Aj nemôžeš. hej, bych ich chcel. Nemal si tú fotku dajakého tohto? Toho, čo prehral majstrovstva sveta? No poď, rýchlo. No je sa. Teba takto zabíja. Aha, nie. To si málo jedol. Dead logic. Si málo jedol. Najem sa. To je taká Áno, logika, áno. málo si jedol. Tak zomrieš. Ďakujem. To je moje. Aha. Najprv sebe, jak tebe. Si zlatý, Kúp akože. si rybu. Kde ho mám kúpiť? Na čiernom trhu. To v Minecrafte nie je nič čierny trh. Nie. To je aká debilná. A to aj do GTAčka mohli dať. Čo, čierny trh? Čierny trh. To sú jak drogy vlastne. Kamo máš kofolu, trakovú. Díky. Ja to stále milujem. Chudák diváci, my tu čukov kecame. Však skoro vôbec nerozprávame. Vidíš, čestku si spravím. Ja som na to sám prišiel. Všetci to počuli. Áno. Čiže ja som to vymyslel. Nie, počkať. Tak, jak sa tam dá všetko? Ti to aj ide. Po jednom, áno. Dobre. Ideme si postaviť. Počkaj, koľko je. Dobre, tak pre toto video by to bolo všetko. A čauky, mňauky. Niečo si. Čaute. Aha. Počkaj. Trapas, áno. Haha, lagla ti myška. No. Ale mám nové baterky. Zase je pripojená. Dobre, tak pre toto video by to bol vážne. Vážne. Sprav ten divný Počkať, ak sa... telom dozadu. Všetko tak, čaute. Dobre. Počkaj, jak sa to robí? Tak. Čo robíš? Taký retardovaný. To, čo tvoj. som robil. Ty stoj. retard, čo robíš? Však vypni tú kameru, ty idiot. Že čaute, a ešte 5 minút to bude dúmať. Jak to robiť? Počkaj. Ja sa niečo potrebujem... Ježiš, jak to vypni. Ale nie, počkaj, ja sa niečo potrebujem naučiť ešte. Ctrl Alt V. Nie. Tak. Jaj! Nevieš kopírovať, alebo čo? What the fuck, čo robíš? Počkaj. Prečo robíš ten divný pohyb? Jaj, toto si chcel. Nie. Ježiš. Tak už to vypni. Tak, počkaj. Nie, počkaj, ja som to tak inak chcel vypnúť. Dobre, radšej čaute.